moje nervy. Ako? Oddychuješ? Neviem. Skôr zomieram, alebo čo? Hej, ty za to ja som ti mal perfektný deň. Tá profesorka Bazová to je jedna inteligentná, sčítaná, veľmi príjemná žena. Tak sme sa výborne porozprávali. Ježiš Maria, to je toľko hodín. Ty, ja keď som profesorkou Bazovou, ja si ani nevšimnem, ako ten čas letí. Počúva, ty už stále oslovuješ profesorka Bazová? No, tak príde mi to také galantné, čo? Aha. Máš niečo proti? Ty oslovuj si ju, ako chceš, mne to úplne jedno. No, mal som pocit, ako keby ti niečo na pani profesorke Bazovej prekážalo. A ty, ako si sa mala? Mala som celkom zaujímavý program. A čo? Si niekoho špehovala v kríkoch? Mala som návštevu. Ono? Čo ti zaklopala na dvere žiarlivosť? Nie, to nie. Bol tu iba Virgo. Jasné, toto je dobrý pokus. Viki? Keď si prišla domov, kto bol doma? Mama. Sama? Áno. Presne toto som chcel počuť. Prečo si vymýšľaš? Ja si nevymýšľam. Čo stále nechceš pochopiť, že ja som pre ženy oveľa atraktívnejší ako ty pre mužom? Ja som sa dnes do ružova vyspal. Hej. Cítim, že všetky oči všetkých žien budú opäť na mne. Urobím ti jedno presičko? Ty, ale jaká si milá. Alebo čajček? Vieš čo, dám si presičko, lebo aj z Bazovou sme mali jedno presičko. Počkaj, mali ste vínečko alebo presičko? Teraz neviem, sa to trošku strácam. Presičko sme mali. A ty mi dones aj to, dám si aj čajík, aj presičko. Dones oboje. Dobre, tak si sadkaj tu na... Tuto, nech to máš. A dlho, predlho sme sa spolu rozprávali. Vieš čo, to bolo také príjemné. Dobre, tak ja som hneď tu. Áno. Donesem aj čajček, aj presičko. To čo je? Ja neviem. Ja si presne pamätám, že tento znak som videl v takom obchode s tými ezoterickými... Len sa nerozčuluj, prosím ťa, Marek, len sa nerozčuluj, hej? Virgo, on tu bol. A čo ste spolu robili, keď teraz tu ja nachádzam tieto jeho zvršky? To sú Virgové trencle! Možno, že sme si dávali také presičko, jak ty zbazoval? Čo zbazoval? Vy sa hádate kvôli mojej triednej? Prečo by sme sa hádali kvôli nejakej Bazovej? Ty si povedala niečo o Bazovej? Nie. No tak, ďalšie otázky. Ahojte, ak sa vám video páčilo a chcete nás odoberať, tak kliknite sem. A ak chcete vidieť ďalšie video, tak kliknite tam. Čaute.